Zdravím všetkých priaznivcov futbalu a vítam vás pri ďalšej talk show v polčase. A dnes máme skutočne veľmi prominentného hosťa vzdelaním inžiniera, ale futbalového profesora Luba Moravčíka. ahoj. Ahoj. Som veľmi rád, že si prijal pozvanie, pretože ozaj takéhoto prominenta sem dostať, to nie je jednoduché. Máš veľa práce v súčasnosti, si vyťažený muž. Úplne nie. Ja som skôr taký už predčasný dôchodca, ale tým, že som vo Vúcke, ako poslanec, takže teraz mám takú úlohu, ktorú chcem splniť a e, pripraviť e, dokumenty a materiály na schválenie do VUC, lebo robíme po vzore Trenčanského kraja akadémiu aj v Nitranskom kraji, takže to ma tak zamestnáva a snažím sa to tak pripraviť, aby to naozaj uspelo, aby to bolo odhlasované, aby sa to tak dúfam, že prvému 7. 2022 aj spustilo. Uhum. Si poslanec, ale ja ti imunitu negarantujem. To znamená, že ja sa budem pýtať na čokoľvek a ty mi odpovieš, na čokoľvek budeš chcieť. Teraz sa pozrime na horúcu tému týchto dní a to je odohraté 9. kolo Fortuna Ligy, pretože si expert na slovo vzatý a keď sa pozrieš na tabulku, možno ťa trošičku poteší to, že na prvom mieste je farba modrá, ale Nitrianska to není jasný, pane. Bohužiaľ, no ale... Zase ja fandím Vladovi Vajcovi, takže sa teším, že Slovan je prvý aj keď Spartak je veľké prekvapenie pre mňa túto sezónu, takže bude to zaujímavý súboj medzi týmito slávnymi rivalmi, lebo sa, ja si myslím, že Slovan a Spartak to sú najväčšie derby na Slovensku, ktoré aj boli v minulosti. No, myslím si, že ten Vion ma trocha mrzí, že tak je dole, ale si verím, že sa dajú dokopy, lebo mali výbornú minulú sezónu a že sa trocha posunú vyššie. Liptovský Mikuláš je tam si myslím, že kde je, ale aj ten ma prekvapil, lebo uhrali naozaj niektoré pekné výsledky, aj dobré, dobré výkony. Pohronie sa trápi. A si myslím, že trocha prekvapenie Dunajská, že je tak nižšie, podľa očakávania mala byť trocha vyššie, ale Žilina je tam, kde má byť, aj s Trenčinom. Ja si myslím, že tá liga je zaujímavá, len pretože uh, Hrá sa, hrá sa o tú prvú šesku a to je dobre, to je dobre, ten model sa mi páči, takže verím, že budú ešte dobré zápasy na jeseň. Keď hovoríme o tej Nitre, mimochodom Vlado mal narodeniny, dostal krásny darček Vajs, pretože je vymenený trávnik, takže má dobrú náladu a budeme Slovanu fandiť a držať palce, tak ako všetci Slováci by mali slovenskému zástupcovi na európskej scéne proti Pauku, nebude to jednoduché. Keď sme hovorili o tej Nitre, aktuálna správa hovorí o predaji 67%, náhodou si nevyužil naše trené peniaze, nech si to ty, lebo ešte to neotajnili. Tak to už je trocha Trocha silná káva pre mňa, len pretože ja, ja som nehral bohužiaľ tej najmodernejšej ére a nezarobil som tie ťažké milióny, ale zase nestiažujem sa, celkom sa mi darilo. A verím, že sú za tým ľudia, ktorý, ktorým to podľa mňa aj by malo pasovať, len pretože mne to tak prípadá, že niekde by mohol vietor fúkať, niekde od Seredi zo západu, lebo seredie je veľmi blízko Nitry a a možno, že by to bolo zaujímavé spojiť tieto dva kluby a že by sa v Nitra hrála prvá liga a v Sredi tretia liga. Takže mne to tak vychádza, že možno, že tam niekde bude pes zakopaný. Ale istotu v informáciách nemáš. To tie... Samozrejme, Hej. že nie. Ale to si tak človek svoje mysli vydedukuje, že by mohlo nejakému takémuto prísť, len pretože že Nitra patrí do ligy a Nitra je krajské mesto, takže si myslím, že takéto nejaké spojenie by tam pasovalo. Nitra najdlhšie čakala na návrat medzi elitu 5 rokov, tak všetkým fanúšikom tohto tradičného sa naozaj želáme, aby to tento raz tak dlho nebolo. Uvidíme, ako sa to celé vyvinie. Pre tých z vás, ktorí meno Luba Moravčíka až tak dobre nepoznajú, možno ako ospravedlnenie môže slúžiť váš vek, ale určite historicky si to a treba. Ak nie, tak môžem ponúknuť takúto vizitku, pretože... Pozri sa, máme krásne výročie a krásne jubilea. a je to 20 rokov, čo si získal svoju jedinú cenu pre slovenského futbalistu roka vo veľkej konkurencii. Myslím, že dvakrát si bol druhý. Československý futbalista roka v 92. máš 5 trofejí so Celticom a kovorím Martin O'Neill. Lepšieho hráča na Treble v roku 2001 si nemohol predstaviť. No a ešte je tam aj bilancia reprezentácií. Celkom magické šestky, pretože 6 rokov si reprezentoval Slovensko, 6 rokov Československo a po 6 gólov si dal v oboch národných výberoch. Samozrejme, na gólov prioritne boli iní, ale už keď si ho dal ty, tak to už sa o tom hovorilo roky. So šestkou si začínal aj v Nitre na chrbte? Prvú ligu áno. Ja som začínal v Nitre druhú ligu, tam som mal tuším štvorku, tam zdedil po Jožovi Kukučkovi, ktorý vtedy už v Nitre nebol. Ale potom som mal šesku za Sporudovi Kramolišovi, takže tá šeska... A zo do aj môj otec hrával v Nitre šeskou, takže tá šeska asi mi priniesla šťastie. Otcovi vďačíš aj za to, že si inžinier. Určite ma trocha tak e, nútil študovať, i keď mi sa moc nechcelo, ale chvála Bohu dal som to a som mu vďačný za to, že som, dajme tomu, bol doma, že som nemusel ísť na vojnu a svojím spôsobom som mal to zázemie také by som povedal, ideálne preto, aby som v tej kariére napredoval. Keď hovoríme o tvojej kariére, keď si v 33 prichádzal do Celtiku, to už bolo v období, kde niektorí e, ľudia hovorili, kde si bol doteraz, ako je možné, že prichádzaš teraz. A Zinedine Zidane na to povedal, doteraz bol vo Francúzsku a bol tam veľkou hviezdou, Zidane ťa obdivoval, označil ťa za jednu z najlepších desiatok vôbec vo svete futbalu, čo je postavenie hráča pre možno takúto laickú verejnosť, ale naozaj nelutoval si niekedy to, že si v tom Francúzsku bola, že extrémne dlho. Treba povedať jednu vec, že ja som do 25 rokov bol doma. A odišiel som až po tej revolúcii v 90. -om. A tých 5 rokov strašne rýchlo ubehlo do tej 30. -ky. A už potom tí hráči okolo tej 30. v tej dobe už neboli takí zaujímaví, ako títo mladí, ktorí idú von 20. A, už, a majú čas do tej 25. sa presadiť aj tých svetových kluboch. A ja som bohužiaľ už tých 30. rokov nemal moc veľkú šancu niekam ísť. A aj keď som sa snažil, ale bola tam ponuka z Marse v určitom období, ktorú som bohužiaľ nemohol až tak úplne akceptovať, lebo som bol pod zmluvou a prezident... Mali sme veľmi pekný vzťah s prezidentom a prezident povedal, že ma chce a nechce, aby som odišiel. Takže ťažko bolo nejak bojovať proti Sendetien a za každú cenu si vybojovať ten prestup. Ale hovorím, ja som vďačný aj za to, že som mal tú šancu aj tých 33 ísť do Celtiku a vďaka pánovi Venklošovi, sa mi splnil taký sen, že som Hral za taký klub, kde naozaj to vrelo každý zápas a tá 60 tisová sa to bolo niečo, to bol taká, taká, čerešnička na torte. Ksen Etien, treba dodať, že vlastne svojho času ty si hral futbal v ére dvoch silných mužov. Berlusconi ho oslávil 85 rokov a tým druhým bol Bernard Tapi v Marseji. Nechybalo možno veľa, a ozaj si mohol byť prvým víťazom Ligy majstrov alebo víťazom Ligy majstrov práve s tým slávnym Olympikom. Nukali 20 miliónov, ale vtedy bol Senetien Etien iný klub ako dnes. To znamená, že oni mali ešte väčší budget a možno to je tá smola, že povedali čo 20 miliónov. Takého radšia nepustí. Je to pravda, len preto, že pri tom dajme tomu 100 miliónovom rozpočte, čo sme vtedy mali na staré franky, tých 20 miliónov veľa neriešilo. Lebo tedy také prestupy bohužiaľ neboli veľké, ako, ako sú dnes. Ale hovorím, že prezident mal ambície, mali sme dobrý vzťah, mal ma rád, tak nechcel dokonca tam prezident stále, dneska žije, má 83 rokov, aj si sem tam voláme, takže naozaj pre mňa to bolo Senetien taká moja rodina. A, on, si ma oblúbil, tak nechcel, aby som odišiel. Proste jeho ambície siahali vyššie a chcel ma v klube. Dodnes si ambasádorom Sendetien, takže si ťa veľmi vážia za to, čo si tam odviedol, ale v Celtiku si v A Práve tam sa dostávame k tomuto klubu. Je to tvoj životný klub. V 33 rokoch si prichádzala britské médiá, ktoré sú nekompromisné a škótske taktiež, písali, čo tu chce ten stroskotanec. Písali o tom, že si doktor Joe tam vedie syna, ktorý sa kruto popálil a tak ďalej. A, tak ďalej. a ty proste ja neviem, po pár týždňoch si, si dokázal ovládnuť tie masy a už bol väčší ľubo. Mal som šťastie, no, len preto, že e, pán Venguž mi dôveroval a jednoducho on veril moje schopnosti. A, a ja keď som tam prišiel, len mi povedal, hraj to, čo vieš a oni sa neboja. A naozaj e, ten zápas mi vyšiel proti Ranger Rangers a dal som dva góly a to bolo vlastne po dvoch týždňoch, čo som tam bol, takže odtedy som bol naozaj ľubo a všetci... E, odtedy proste tá situácia sa absolútne zmenila a fakt som si to užíval. Tých 3,5 roka som si tam naozaj užíval. Celtic v tejto sezóne z Rangers už prehral, takže to nie je bohujáka správa. Navyše v lige sú 7, dnes hrajú proti Leverkusenu. Je to úplne iné mužstvo, ako keby teraz zase tá krivka išla dole? Je to úplne iná doba. Len preto, že mať takých hráčov, ako bol Larson, Saton, Hartson, proste Petrov, tej dobe e, bolo možné, len pretože tá konkurencia tej anglickej ligy nebola až taká veľká finančná konkurencia. Dneska sa to proste nedá. Tie veľké ligy proste nabrali finančne takú e, dôležitosť, že vlastne tí najlepší hráči sú tam a ťažko už dneska získať tých top hráčov pre tieto, by som povedal, veľké kluby, ale v malých ligách. Takže majú to ťažké a Pozri, dneska tá konkurencia je veľká, ty raz sa dostal do Champions League a všetko sú to tiež cudzinci, takže musíš mať dostatočný budget na to, aby si dokázal stiahnuť tých druhých lepších. A, a, lebo tí najlepší idú do tej anglické a do tých ostatných líg. Zastavili sme záber na Henrika Larsona, pretože dnes už nemá takýto účes. Hovorí o tebe, že dodnes nevie, či si právak alebo lávák, pretože ty si oboma nohami 100%. Tam sme ukázali aj tvoj nádherný gól, toto bola zase prihrávka. S Larsonom ste toho veľmi veľa prežili. Aj si mu napísal dnes v ranných hodinách, povedzme, utešujúcu správu, keďže je Kumanovým asistentom v Barcelone. Čo, prehrali včera? <laughs> Strašne. Ano? Áno? Áno, 0-3 z Benfica. Ty máš fakt veľa práce na tom projekte. Uh, nie, nie, včera som mal takú menšiu oslavu, takže som to nejak nestíhal a dokonca nemám ešte programy, musím si ich zadovážiť, musím otočiť satelit, ale uh, možno, že, možno, že bude šanca, aby Henry konečne išiel do Celtiku no a prebral Žizlo, len preto, že momentálne sa im nedarí a, a ten australský uh, tréner greckého pôvodu asi asi nebude ideálny coach pre Celtic, takže možno, že uvidíme také prekvapenia, že Henrik sa objaví v Celtiku v blízkej budúcnosti. Navyše aj Barcelona musí samozrejme niečo urobiť určite. a on nie je určite vinníkom tých výsledkov, ktoré sú všetci tréneri, ktorí ho kedy viedli, ho chvália. Ty si spomenul viacerých hráčov, ktorí boli v tej ére a v tej dobe s tebou. Nechybalo veľa, mohol si sa v Celtiku stretnúť aj s so Vargom, ktorý bol pritom teda z ich pohľadu neslávnom účinkovaní v Lige majstrov proti Artmedii. Vieš si že by si tam ešte, to už by bolo okolo tvojej 40, že by si s Vargom hral, povedzme práve proti Petržalke? No, robil som trocha chybu, ale to je to už dneska je ťažko hodnotiť. E, zlákalo ma to, že pán Vengoš bol vtedy v Japonsku a núkali mi ešte v tom 2002-2003 vlastne hrali aj finále pohára UEFA. Som si mohol aj tam k tomu pričuchnúť trocha. Lenže ja som chcel ísť prosite, chcel som zmenu, chcel som ísť do toho Japonska sa pozrieť za pánom Venglošom. Takže som odmietol ďalší kontrakt, takže určite by sme sa boli s stanom stretli, lebo on tam asi po roku po mne prišiel. A to, že je proti Petržalke, no tak... Keby som tam bol ja, tak majú smolu. Asi by nepostúpili. No. Tak ako si si vláda <laughs> sa získal v úvode, tak si ho teraz naštval. Ale, ale, nie, no, a, ale ja som bol rád, že, že sa im to podarilo, aj keď na úkor Celtiku. Ale zase, ja som síce Stefan síce som aj Celtik, ale v prvom rade som Slovák a faním Slovákom. Keby si sa mal charakterizovať ako hráča, tak uh, rozmýšľaš o tom niekedy? Rozmýšľaš o tom, že si zberateľ trofej, že ťa bavia ocenenia, že ťa baví to, keď niekto uzná tvoju nespornú kvalitu, ktorú uznal celý futbalový svet? Alebo si presne ten typ, ktorý potreboval na svojej ceste k úspechu hlavne taký ten štárter? Mne sa páčila tá charakteristika z jednej tlačovej besedy, kde ti niekto ešte vtedy si možno tak úplne po anglicky nehovoril, keď ti dali otázku, že ako sa cítiš, že si from zero to hero, teda z nuly hrdinom a ty si tomu tlmočníkovi povedal, odkáž mu, že som nikdy nebol nula. <laughs> Uh, tak ono to také ľahké úplne nebolo. Uh, ja si myslím, že som si to tak, takou tvrdohlavosťou vybojoval všetko, len pretože uh, moja cesta nebola úplne, že som bol... Hra, nastúpil som prvýkrát ako 18-ročný v Nitrej Ligu. To si pamätám dodnes, to bolo proti Tepliciam 1-1. A to bol vlastne pán Urvaj, ktorý ma vyťahol ako tréner. A bohužiaľ to bol pre neho posledný zápas, lebo potom ho vyhodili. Takže e, jemu môžem ďakovať, že mi, že mi dal pričoknúť prvé ligy. A potom samozrejme Nitra vypadla, hral som druhú ligu. Ale proste mňa to bavilo sa mať také tie, tie ciele také krátkodobé a proste bavilo ma sa zlepšovať. Mal si krátku aj trénerskú anabázu, zatiaľ v ako hlavný tréner si nebol. Neskôr si išiel na manažerskú cestu, teraz hovoríš o tom, že si v komunálnej politike. Je ešte reálna šanca, že budeš znova trénovať? Už nie. Ja skôr mňa zaujíma práca s mládežou a teraz sa ja hovorím, ak pripravujeme ten projekt, je to hlavne na podporu mládeže v tých okresných mestách, podpora amatérskeho futbalu, aby naozaj tá práca s mládežou sa skvalitnila, aby tí tréneri boli aj ocenení finančne, aby, sa proste, aby ich to ba nielenže bavilo, ale aby mali pocit toho, že sú aj ocenení. A určite bol som chvíľu v Nitre, šef tréner Mládeže, veľmi ma to bavilo a tomu by som sa veľmi rád ešte vrátil, keby sa dalo. Uvidíme, kto príde teraz do Nitrie, akí e, noví ľudia, lebo to je, myslím, také zmysluplné. Ja už som stratil tú ambíciu byť trénerom, len pretože som po tej anabáze vo Víione. Nechcelo sa mi cestovať za, za trénerskou prácou. Nechcelo a chcel som si tak užívať ten život v rámci svojej rodiny a, a aj sa ho tak užívam svojím spôsobom. Lubovi zatiaľ ďakujem a teraz sa poďme pozrieť, ako vidí náš dnešný expert posledné kolo Fortuna Ligy pred ďalšou reprezentačnou prestávkou. Tak, ľubko, možno inšpiruješ viacerých divákov, ktorí sa rozhodujú pred desiatým kolom. Sú tam zápasy určite atraktívne. Možno taký divácky najlepšie vyzerajúci bude Trenčín. Trnava tam si si teda trúfol z pohľadu Spartakovcov neveriť týmu, ktorý šľape Slovanu na krk. Prečo? Myslíš, že Trenčín bude lepší a lepší? Alebo ťa oslovuje práve to, že napríklad porazili Žilinu? Aj to. A svoj... Ja mám rád Trenčín, tú ich prácu, jak to robia, že hrajú atraktívny futbal. Snažia sa o atraktívny futbal. A Myslím si, že sú v dobrej pozícii, sú na treťom mieste teraz, takže budú si to chceť udržať. A verím, že tam prídu aj diváci, lebo však Trnava Trenči nie je ďaleko a že to bude mať taký dobrý náboj. Neviem, tak si nejak verím tomu Trenčinu. A je tam zázračný Erik Endriše. Keby mu to takto padalo v Nitre, možno by chlapci z podzobora nezostúpili v uplynulej sezóne Erikovi. Úvodzovka na staré kolena určite takisto fandíme. Je to náš bývalý reprezentant. Cerecenica jednotka. Dac Vion. Zápas možno o všetko pre Dunajskú stredu z pohľadu trénera. Tak, chcel som tam pôvodne 1 X, ale povedali mi, že môžem len jedno číslo. Tak som tam dal jednotku, lebo Dac je doma musia sa nejak rehabilitovať aj pre tých svojich divákov. Bol, čítal som aj článok z s ich šéfom, že cíti, že potrebujú sa niekde chytiť, takže berím Dunajské. Je ešte veľmi skoro o tom hovoriť, ale ty veríš dokonca Liptovskému Mikulášu, že v derby porazí Ružomberok, naopak o pohroni si myslíš, že ono spadne na chvost a že tam vydrží do konca sezóny? Bohužiaľ, hrá na Slovanie, čo má veľmi ťažkú situáciu. A Ružomberok vyhral dvakrát po sebe. A Mikuláš je taký, taký černý kôň, lebo oni, oni síce nerobia veľké výsledky, ale hrajú taký ten svoj futbal, Prenesli to z tej druhej ligy a vyhrali pekný zápas s Póronim. Prečo nie? Je to také derby, kúsok od seba, takže verím Mikulášu a možno, že to bude prekvapenie. Lubo, ďakujem ti veľmi pekne aj za tieto typy, aj za celý čas, ktorý si sa dnes rozhodol venovať nám a som presvedčený, že aj diváci strávili plodné chvíle pri našich obrazovkách. Konec koncov som presvedčený, že sa nevidíme posledný krát. Želám ti všetko dobre, nech sa ti darí, veľa zdravia a dovidenia. A ja ďakujem.